Lajoš Kleina remíza v UFC. Super ale nesúhlasí a tvrdí, že dominoval v každej pozícii. Domáci šampión uhájil titul v trilógii. McGregor vs. Usada. Antidopingová agentúra vraj môže ísť do koša. Jones vyzýva legendu, Hill navrhuje termín zápasu s Procházkom. Octagon podpísal zmluvu s veľkým nemeckým talentom. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 148. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Už v piatok sa uskutočnil turnaj KSV 80, v hlavnom zápase večera úspel Robert Ruchala. víťazstvo si pripísal tiež bývalý bojovník UFC Tom Breeze alebo Omar C. Toho si môžete pamätať aj z vystúpenia v oktagóne, kde porazil Dana Škvora a tentokrát zdolal pred limitom veterána UFC a bývalého vémolovho súpera Luisa Enriqueho da Silvu, známeho pod prezivkou Frankenstein. Omar C. už má skóre 7-0, a tak má skvele rozbehnutú kariéru. UFC sa vrátilo do Anglicka s číslovaným podujatím po prvý raz od roku 2016. Hlavnou hviezdou turnaja bol domáci šampión Leon Edwards, ale nás veľmi zaujímal už druhý zápas karty, v ktorom sa predstavil Lajos Klein. Klein čelil ďalšiemu domácemu bojovníkovi Jayovi Herbertovi, ktorý je aj tímovým kolegom Edwardsa. Videli sme dosť vyrovnaný zápas, v ktorom sa bojovalo nielen v postoji, ale aj na zemi. Na oficiálnych bodových lístkoch vyhral Herbert prvé a tretie kolo u dvoch rozhodcov, jeden mu dal dokonca všetky tri kolá. Lenže výsledok ovplyvnil moment z posledného kola, v ktorom Herbert druhýkrát zasiahol Kleina nepovolene do citlivých partí a rozhodca mu už strhol jeden bod. Na dvoch kartách z toho teda bola remíza a duel sa oficiálne skončil práve väčšinovou remízou. Klein po zápase zanechal tento odkaz. Tak z Londýna si na druhý krát odnášam remízu. Mrzí ma prvé kolo, ktoré som pokašľal najviac, ale aj napriek tomu som si tento zápas neskutočne užil. Som rád, že mi vychádzali veci, ktoré sme trénovali, ale ukázali sa ďalšie, na ktorých treba popracovať. Ale taká je krása tohto športu. Stále je sa čo učiť a v čom zlepšovať. Ďakujem mojim trénerom Jánovi Hudákovi, Pavlovi Kurúcovi a Romanovi Kolárovi za to, akú robotu so mnou odvádzajú a za kým prístupom sa k tomu stavajú. Máte veľký rešpekt u mňa. Ďakujem aj mojej rodine, priateľke, ktorí ma podporujú najviac mojim partnerom a všetkým ľuďom, čo mi fandia. Neskutočne si to vážim, ste mojim hnacím motorom. Mám vás všetkých rád. Prvý Slovák v UFC tak má v organizácii skóre 3 víťazstva, 2 prehry a 1 remízu zo 6 zápasov. Na zápas ale reagoval aj Kleinov súper J. Herbert. Angličan vôbec nebol spokojný s výsledkom a s tým, že mu odobrali bod. Podľa neho bol druhý zásah legálnym kolenom na telo a nie pod pás. Na Twitteri označil Dane Whitea a uviedol, že bojoval s nebezpečným súperom, dáva do toho doslova celý život a bol pripravený o víťazstvo a peniaze za výhru. Ďalšie vyjadrenie potom napísal aj na Instagram. Väčšinová remíza na UFC 286 Odobratie bodu za otázny druhý úder pod pás ma zastavilo za tým, aby som získal víťazstvo, ktoré som si zaslúžil. Som spokojný s mojim výkonom, dominoval som v každej pozícii, som spokojný aj s progresom. A ďalej sa poďakoval aj svojmu týmu a týmovým kolegom, rovnako aj fanúšikom v Londýne. Turnaj pokračoval ďalej a svoju víťaznú sériu predložil supertalent Muhammad Mokájev, i keď toho môže čakať dlhšia pauza, keďže super mu počas zápasu nasadil poriadne bolestivú páku na koleno, ktorú síce Mokájev neodklepal, no čakajú ho ďalšie vyšetrenia, pretože jeho koleno vôbec nevyzeralo dobre. Hlavnú kartu otvorila výhra Marvina Vettoriho nad Romanom Dolidzem, hoci tu videli niektorý výsledok opačne. Jennifer Maja naopak nenechala pochybnosti a jasne vybodovala dovtedy neporazenú Casey O'Neill. Gunnar Nelson ešte v prvom kole ukončil Briana Barbarínu a potom prišiel fantastický hlavný predzápas. Justin Gaethje a Rafael Fiziev predviedli neskutočný zápas, po ktorom sa viac tešil Gaethje, ktorý zvýťazil na body u rozocov. Tretí videl remízu. A to nebola posledná remízová karta tohto večera. Napokon tu bol hlavný zápas večera trilógia Kamaru Usman vs. Leon Edwards, ktorý práve naposledy ukončil v piatom kole Usmana a získal opasok. Tak ako v zápase Lajoša Kleina, aj tu hlavný rozhod sa strhol domácemu bojovníkovi jeden bod. Edwards tak trochu pokúšal pravidlá a potom ako sa pri bránení takedownu pridržal pletiva, už Herbín neváhal a strhol mu bod. Usmanovi to však nakoniec na výhru nestačilo. Videli sme 5-kolový zápas v naozaj vysokom tempe, avšak londýnska hala mohla po 5 kolách oslavovať. Edwards vyhral aj so strhnutým bodom na dvoch kartách a hoci na tretej bola remíza, v konečnom účtovaní to bolo väčšinové víťazstvo pre domáceho bojovníka. Obaja si po uzavretí trilógie prejavili vzájomný rešpekt a úctu a čakajú ich nové výzvy. Edward sa pravdepodobne výzve Colby Covington, ktorý bol priamo na mieste pripravený ako oficiálny náhradník. Aj keď šampión uviedol, že Covington si podľa neho po dlhšej prestávke nezaslúži titulovú šancu. Kedy sa vráti Conor McGregor do boja, respektíve kedy bude mať zápas s Michaelom Chandlerom? To je otázka, na ktorú stále nepoznáme odpoveď. Už nejaký čas sa natáča séria Ultimate Fighter, v ktorej je to údajne už dosť napeté. Ale termín zápasu sa bude odvíjať aj od iných faktorov. V prvom rade McGregor musí vstúpiť naspäť do testovacieho programu, kam sa zatiaľ stále nevrátil. A zdá sa, že jeho vzťah s antidopingovou agentúrou Justin sa dá, na tom nie je úplne najlepšie. McGregor najskôr v rozhovore uviedol, že podľa toho, čo mu povedali, tak budú stačiť dva negatívne testy a môže ísť do zápasu a nebude teda musieť čakať 6 mesiacov. Zároveň povedal, že má naplánované stretnutie s Jusadou, kde by si to mali oficiálne potvrdiť. Na to však Jusada odpovedala pre kanadskú televíziu TSN, že o žiadnom naplánovanom stretnutí nevie a rovnako pravidlá hovoria jasne, že okrem dvoch testov je povinná aj 6-mesačná lehota. Konor potom reagoval na Twittery, pričom tieto odkazy už klasicky neskôr vymazal. Uviedol tam ale, že s vyjadrením Jusady má problém, pretože vraj vyzerá ako klamár. Zdôraznil pritom, že má za sebou vyše 70 čistých testov a agentúra sa podľa neho napriek tomu vyjadruje tak, že vyzerá ako človek, ktorý klame. Dodal, že je to celé nasmiech, nenechá sa očierňovať a Jusada môže ísť do koša. Takže v tomto prípade ešte bude treba niekoľko vecí vyriešiť, kým Konora uvidíme naspäť v klietke. Skutočné problémy s dopingovým testom však má opäť Alistar Overeem. Po kickboxerskom zápase v organizácii Glory s Badrom Harim vysvetlo, že Overeem neprešiel dopingovým testom a po potvrdení výsledkov z B vzorky mu v Glory udelili ročný zákaz činnosti a víťazstvo nad Harim zmenili na no contest, teda bez výsledku. Okrem toho od Overeema chcú, aby vrátil časť svojej výplaty. Holandský bojovník už dostal trest v súvislosti s dopingom aj v minulosti, keď mal v roku 2012 počas kariéry v UFC dvojnásobne vysoké hodnoty testosterónu. Tentokrát zatiaľ nezverejnili, na akú látku mal pozitívny nález. John Jones chce po titulu v ťažkej váhe zostať aktívny a tlačí na súboj s legendou tejto divízie s typem Miočičom. Jones najnovšie použil ráznejší slovník a Miočiča obvinil z toho, že sa mu vyhýbal celý minulý rok a teraz vraj počul, že s ním nechce zápasiť ani v lete. Preto odkázal Miočičovi toto. Buď si veríš alebo nie, buď chceš túto výzvu alebo ju nechceš, prestaň plýtvať našim časom. V zápetí mu Miočič veľmi jasne odpovedal, čo vraví na túto výzvu so stručným odkazom Vidíme sa v júli, teda v červenci. 8.7. sa totiž koná v Las Vegas číslovaný gala večer UFC 290, ktorý sa spomína v súvislosti s týmto megazápasom. Na tento turnaj sa plánuje aj titulový duel medzi volkanovským a dočasným šampiónom Rodriguezom a teoreticky by sme tam mohli vidieť aj ďalší titulový stred, ktorý by nás extrémne zaujímal. Súčasný šampión poloťažkej divízie Jamal Hill má totiž stále veľký záujem o súboj s Jirkom Procházkom. Hilaj okamžite po výhre nad Tešerom ubezpečil fanúšikov, že Procházka je pre neho prioritou. Samozrejme za predpokladu, že český bojovník nebude kvôli zraneniu pauzovať až príliš dlho. Teraz už dokonca Hill navrhuje dátum zápasu, keď napísal, ako by vyzerala jeho vysnívaná karta podujatia UFC 290. Okrem spomínaných zápasov by tam chcel mať svoj duel s Procházkom a hlavnú kartu by doplnil zápasmi Sean Strickland vs. Paulo Costa a Paddy Pimble vs. Drew Dober. Procházka predčasom vycestoval aj do USA, kde tiež v inštitúte UFC pokračoval v rekonvalescencii operovaného ramena. Sam uviedol, že by sa možno mohol vrátiť do akcie už v lete, ale termín 8.7. predsa môže byť až príliš hraničný. Každopádne obaja si predčasom už stihli dať prvý sterdown na turnaji UFC a procházka boli inak v hľadisku aj v Londýne na UFC 286. Medzi tým zas bývalý šampión ťažkej váhy v UFC Francis Ngannou naďalej rieši svoju budúcnosť. Fanúšikom už slúbil, že aj keď sa teraz snaží dohodnúť si vysnívaný súboj v boxe, potom sa vráti do klietky. A čo sa týka MMA organizácií, v rozhovore s Arielom Helvánim prezradilo, že rokovania s organizáciami PFL a One sú v pokročilých fázach. Je teda veľká pravdepodobnosť, že bude zápasiť práve v jednej z týchto dvoch lík. Podpis mluvy s veľkým talentom za to oznámila organizácia Octagon MMA. Kontrakt podpísal nemecký supertalent Niko Samsonice. Ten má bilanciu 8-2, ale nezápasil takmer 2 roky kvôli zraneniu, konkrétne zlomenine nohy. Teraz sa chystá na návrat do klietky, ktorý už príde pod farbami Octagonu. Promotér Ondro Novotný pritom komentoval tento podpis slovami, že toto raz bude veľké. Uviedol to vraj preto, aby mu ľudia potom nepovedali, že to nehovoril a že je to zase náhoda ako napríklad u Loze na Kejtu. Uvidíme, čo dokáže Samsonice v oktagóne, kde ho hneď preverí pre zmenu veľký slovenský talent Roman Paulus. Ich zápas sa uskutoční v Bratislave 29.4. Octagon oznámil aj nové zápasy. Bývalý šampión ľahkej váhy Mateuš Legiersky bude bojovať na Oktagone 43 vo aréne, kde sa stretne s Matejom Kuzníkom. Na rovnakom turnaji uvidíme tiež stred Roberta Bričeka a Leo Čedvika v strednej váhe. A to je zaujímavý duel aj vzhľadom na to, že hlavným zápasom je odveta Kincla a Vémolu v rovnakej váhovej kategórii. S odvetou sa spomínali aj náhradníci, tak uvidíme, či sa potvrdí že ide práve o túto dvojicu. No a do Liberca bol potvrdený zápas v ťažkej váhe. Adam Palaš si môže definitívne zabezpečiť titulovú miestenku v súboji s Bulharom Todevom. Šampión pérovej váhy Mate Sanikidze sa poďakoval českým a slovenským fanúšikom za podporu, ktorú dostal pred týždňom, keď ho na niekoľko hodín zadržali po protestoch doma v Gruzínsku. Poďakoval sa aj svojim krajanom a zdôraznil, že miluje svoju krajinu a robí to práve pre gruzínskych ľudí. V Sanikidze sa už teraz môže naplno sústrediť na titulový zápas s Kejtom. Eurogold Pyramída RFA o 30 tisíc eur má ďalších štyroch účastníkov. Sú to skúsení Alexander Butenko a David Kedžúch a mladšiu generáciu zastúpia Adam Vožáček a Adam Jakubík. Pyramída prebehne na turnaji RFA 9 22.4. v Prievidzi. Žiaľ, na záver tu máme tentokrát veľmi smutnú správu. Vo veku 27 rokov zomrel v Taliansku po dopravnej nehode bývalý titulový vyzývateľ v One Championship moldavský zápasník Juri Lapikus. Lapikus začal svoju kariéru skvelým spôsobom a bilanciou 14-0. Potom síce prišli dve porážky s Líma Kadestámom a No Kontes s Edim Alvarezom, ale stále mu predpovedali sľubnú kariéru. Na svoje zápasy sa pritom pripravoval aj v poľskom Ankose, kde trénoval s viacerými českými bojovníkmi alebo s krajanom Jonom Surdum. Čest jeho pamiatke.